Čo je to dropshipping? Dropshipping je model, pri ktorom predávate tovar, ktorý nemáte fyzicky u seba na sklade a nenakupujete ho vopred. Keď zákazník spraví objednávku, vy ju odošlete vášmu dodávateľovi a ten balík zabalí, pošle priamo zákazníkovi. Vy riešite obchod, marketing a komunikáciu s zákazníkom, zatiaľ čo dodávateľ rieši skladovanie, balenie, logistiku a nákup. V praxi to funguje tak, že objednávka príde do vášho systému a vy ju preposielate vášmu dodávateľovi. Ten zabezpečí vychystanie, zabalenie a odoslanie. Zákazník celý proces vníma ako nákup u vás, aj keď samotnú logistiku rieši tretia strana. Dropship sa najčastejšie využíva pri rozširovaní sortimentu alebo testovaní nových produktov. Je vhodný pre e-shopy, ktoré nechcú viazať kapitál do zásob a vlastného skladu a chcú si rýchlo overiť dopyt. Jeho hlavnou pridanou hodnotou je flexibilita. Viete rýchlo pridať produkt, spustiť predaj a získať dáta bez veľkej počiatočnej investície. Zároveň je však dôležité povedať, že pri dropshipe máte výrazne menšiu kontrolu nad procesmi. Rýchlosť expedície, kvalita balenia, dostupnosť tovaru či riešenie reklamácií závisia od dodávateľa. Ak dodávateľ spraví chybu, zákazník vždy pripíše vášmu e-shopu, nie jemu. Problémom môžu byť aj reklamácia a vratky, kde nie vždy je jasné, kto nesie náklady a ako rýchlo sa situácia vyrieši. Zákazník komunikuje výlučne s vami, čo zvyšuje tlak na zákaznícku podporu. Dropship má navyše často nižšie marže, keďže logistické náklady sú započítané v nákupnej cene produktu. Preto dropship dlhodobo nefunguje ako hlavný model rastu. V praxi dáva najväčší zmysel ako doplnok na testovanie dopytu, rýchle rozšírenie sortimentu, prípadne prechodnú fázu pred fulfillmentom či vlastným skladom. Skrátke, dropship je silný nástroj na flexibilitu a experimentovanie, ale nie na dlhodobú kontrolu logistiky a stabilné škálovanie spoločnosti.